iba nejakú takú anglickú obranu. No, to už prešiel vlastne do Šenfelda. Do také ulice ako pokojnej varianty, zrejme asi Bielý počíta s tým, že bude dať nejakú pozičnú serióznu hru voči tomu čiernemu a takú pozičnú. No čierne, to je typický plán, že čierny samozrejme chce nejak aktivne hrať a bez toho ťa obcuje, keď sa neozaujíte. Áno, s tým, že sa samozrejme po nejakom DC, keď ma dáma a keď ma sa to dušom proti, si zviesť 3-4 alebo dokonca jazdy 2-5, keby prišiel CBR, zviesť ľudia, no, že môže kvázi obetovať jazdca, aby som 20-3 dobere a podobne, áno. Čiže DC, keď dáma a 5, áno. No, v podstate iné ťahy sa tiež dajú hrať, ale mnohokrát zvieli tam získa nejakú minimálnu výhodu. Vzhľadom k tomu, že čierne utrvá po tým tie figury dobré. Tuto v tejto pozícii, ako vidíme, čierny už vymenil centrálnych pešiakov, čiže vlastne nejaká priestorová prehra bieleho tu neprichádza do úvahy. No. Bielý strelec na C1 zatiaľ je bez perspektívy. No to vidíš tým spôsobom. Bielý, že ide do koncovky, áno, a táto koncovka v zásade nebude vstupovať žiadnu výhodu, to je jedna vec. Áno, to na niečo je to. Ani tá koncovka by mu bolo výhodu možno čierny, v zásade sa snaží teraz dokončiť vyvíjí figur. No a jeho zrejme hrou do budúcna môže byť napríklad aj plán E5, to možno E4, že on sám sa nechce lebo potrebuje niekde samozrejme nejakú konkrétne zaútočiť a také ako je vždycky 4 a rovne sa takto to nejaký mazec tam vlastne ťadne. No. Bielý sa hral v túto pozične, že sa snaží, že sme videli ten jazdec na F6, bránil strelcovi z G7, takže keď ho vymenil, tak teraz získal tak na pole B2. Čiže to hrá to na kráľovskom príze. Druhá vec je, že čo má robiť vlastne ten čierny, ten bielý. No bielý potreboval nejak vyvinúť figury, áno, a zrejme potom mu vlašiť áno. No a čierny musí za ten čas vymysleť, čo, akú výhodu získa a čo bude môcť realizovať. No. Veď pri jednom som teším, ja som sa nikto nahlásil. Skôr tam prichádzalo do úvahy nejaké typické ďalej, ako je E4, kde je na Z3 vývinný strelca. Áno, jednak E5 by bolo možno optimistické, ale môže mu dámu vyplašiť a tak ďalej, že vlastne teraz do istých miery som odešiel si cez diagonály, ale to som sladej ládu a to všetko, áno. A Bielý má problémy vlastne teraz s vývinom figúr a s tým, že mu vlastne teraz má problémy, čo teraz môže si strelec na E2 napríklad a vieš ho na B1. A to sa dámu. To už radí. Nejaká dobu prie. Či už to zdá. To je T2? Nie. Jediný čach. Rinfolda. No a ten Bielý to zahral veľce pasívne a na záver ešte tu začal si tieto domčeky dostávať. B3. Čo stalo pešiaka. Horšiu hru a bez nejakej ako protihry. Teraz má slabého pešiaka. To je jednoznačne horšie, že má slabého pešiaka, má pešiaka menej, tak by myslel A4. Neviem, či mal byť útočný, či obranný ťah, akože by som si uvodnil prvú radu. A možno niekedy A5. No. On to zobral, že to je útočný, tak sa pozrel H6. Lebo sa možno bral ťahu H5. AG, jazdec G, teda má A4 a tak ďalej. No. Zrejme. Teraz čierne za jednoducho pozičnými ťahmi sa snaží skôr možno vymeniť figury. Druhý plán by spočíval, že by začal utočiť na pešiaka C4, ktorý je slabý. Určite by sa o to snažil, keby, najmä vtedy, keby nemal pešiaka naviac. Teraz sa snaží asi skôr vymeniť. H1, no. Čo je fajn sa zbaviť možnosti nejakých výmeny, ale toto, čo sa stratil,
materiál a nejakú kompenzáciu za zmenený byt. Teraz je nebezpečný APŠek, keď si pozrieme tak pole A1. Okupuje čiernopolný strec G7. A nejaký útok ako vieš o D7, alebo ako no, máme síce pole vtrhnutia, nejaké štandardné, ale my musíme zaútočiť aj na nejaký oslabený bod a tam jediný oslabený bod alebo jediný trik vidím snáď v ťahu veža C7, ale ten buď po dáma F6 alebo po nejakom možno aj odíde v nej väčší dáma E5 jednoducho zamedzím a tá pozícia je úplne prehratá. Snaží sa nejak mutiť vodu, ale lepšie by v tej pozícii bolo zrejme radšej číhať a hrať to spôsobom pasívnym ako týmto. Čo už nevydržal psychic? To by menil. A to je už koniec. Teraz je koniec, lebo v podstate jednak on môže dosť kráľom na E8 a snažiť sa vytlačiť a jednak môže začať utekať A-pionom. V prípade ešte potom bude môcť zahrať aj zahrať po E5 a konce E4, čiže môže hrať aj král po 8 a áno, A5 po E5 po C4 áno, alebo A5, A4 A3, A2 a tak ďalej, SB2 a pešiaka zoberie na E5 neskôr. Je to úplne prehľadá.